No, teraz kadiaľ. A to sú cestičky. No bohužiaľ, keď chceme, aby sme chytili veľkú šťuku, musíme chodiť na miesta podobného, kde proste nie je nátlak rybárov, čo teraz v strede sezóny je obrovský. A toto sú miesta, kde sa proste autom človek nedostane. A ako vidíte, skoro ani pešo. Ešte, že sú tí rybári takí leniví a chodia len na vyšlapané miesta. Veľká ryba je prefíkaná. Tá už pozná. Je bežné nástrahy. Preďa. Dobre. Teraz už budeme ticho, lebo sa dostávam k hlavnému miestu. Idem asi z tejto strany. Neviem, kde je voda. Kde je? Wow. Dobre. Dáme si podložku. Nech neublížime rybe, nakoľko je to tu. Veľmi zarastené. A poďme na to. Chytáme na žapalapetu. Musíme byť veľmi ticho. Ajajaj, voľa čo máme. Máme rybu. Tak to bude pekná ryba. Máme rybu. Oj.
No toto už vyzerá, že by to mohla byť šťuka. Nechceme o ňu prísť, ale vyzerá to, že to bude šťuka. Ale veľmi sa jej nechce. Ale ryba bude pekná. Sumec. Takže nakoniec sumík, ale dobre. Prišli sme na šťuku. A chytili sme krásneho sumčeka. Nádherný. Jau. Dobre, moje, dobre. A vidíte, priatelia. Pekný samček. No poď môj. Šup. Lávaj. Takže narapala peto. 14 cm mi zobral taký pekný sumček. Ideme bojovať ďalej. Prišli sme na šťuku, tak ideme chytať. Yo, Vintage got the boom back. Poďme na to. Hodín ráno. A je tam, volá, čo tam je. Ojej, volá, čo máme. Na 20 cm kopy, to veľká ryba to nebude. Ja neviem. Sumec. Ďalší sumík. Ďalší sumík. No chodíme na šťuky.
A chytám slnce. Toto isté sa mi podarilo aj včera. Je veľmi zaujímavé. No dobre. Poďme ho odhačkovať. Kde to máš? Takže priatelia, sumík číslo 2. Včera sa mi podaril taktiež takýto kúsok. Poďme s ním do vody. Pekný záber. Pekný záber, len prišli sme na šťuky. Nevadí, ideme ďalej. Zdravím vás a chcel by som zhodnotiť túto rybačku. Takže cieľom bola šťuka, nakoniec z toho boli sumce. Takže si predstavíme, s čím sme vlastne chytali ešte raz. Takže prvý sumec zabral a narapala peto modrej farby. Ale myslím, že farba tam vôbec nerozhodovala rolu, ale skôr vibrácie vo vode a zvuk. Nakoľko to je agresívny wobbler, akože fakt vo vode. A druhý sumec, chcel som sumca obísť, no dal som si plán, že dám šťuku, takisto peto, táto má 20 cm. Na imitáciu šťuky s tým, že šťuka je teritoriálna, že nejdem, aby skočila potom, že je hladná, ale aby skočila od vlastne toho, že chce vytlačiť šťuku z jej územia. Nevyšlo, opäť skočil sumec a určite to pripisujem taktiež tomu vďaka týmto vibráciám, ktoré tento wobbler alebo guma, vlastne to je hybrid. Táto časť je gumená, táto je plastová. No a nakoľko to vytvára akože vo vode úplne rozruch, čo sa týka tohto chvosta, čo sa týka vibrácií vo vode, plus hrkálka, opäť skočil sumec, stačil druhý nahod, už bol tam. Takže šťuka nič a malé sumčeky. A ten sumec, ešte to poviem, že ten sumec bol možno, že o 20 cm dlhšie ako táto ryba. A natoľko to vydráždilo toho sumca, to vedenie vo vode, že zobral aj takúto veľkú nástrahu. Takže netreba sa bať veľkých nástrah, 20 cm kopyto v podstate rapala peto, zobral 40 cm sumček, takže asi toľko. Tak vidíme sa v inom videu, na inom mieste a dúfam, že chytím už konečne šťuku, veľkú šťuku, lebo to by som chcel a to je môj cieľ. Majte sa pekne, vidíme sa.